Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu mám novú kozmetiku. Ako inak. Dáme si spolu peknú testovačku, pretože som si objednala Kylie Cosmetics. Mám tu tieto nové produkty od Kylie, poďme si ich otestovať, pretože ja sa neviem dočkať. Oni prišli dnes ráno a normálne som dostala nový vzduch a novú energiu, aby som si som sadla a natočila toto video. Inak zlomil sa mi nech, takže musím ísť na nechty. Nechcela som ísť, pretože chcela som toto natočiť. Strašne sa teším. Dobre, poďme na to. Pretože Kylie Cosmetics ja mám celkom rada. Inak mám teda iné svetlo. Dúfam, že sa vám bude páčiť. No a dobre, vrátime sa späť k make-upu. Mám tu teda, respektíve make-upu a korektoru. Mám tu dva produkty. Takto vyzerajú v realite. Je to teda pekný, sklenený obal. Tie obaly sú krásne. A aj ten korektor je taký zvláštny plast, taký ťažší, že to tak akože stimuluje sklo. Takže fajn. Odtiene som si brala, make-up mám v odtieni 4N a korektor mám v odtieni 3N. Inak korektor sa dá už kúpiť aj u nás v Douglase, ale make-up ešte nie. No a poďme sa s tým hrať. Ale aby sme toho nemali málo, tak som si zobrala aj štetce, pretože ja som si pôvodne chcela zobrať iba tento na korektor, keďže je takýto trianglový. A taký ešte fakt nemám. Ale keď už som si brala proste ten štetec na korektor, tak som si zobrala aj tento na make-up. Ak mám byť úprimná, tak ten má na nejaký prvý dojem absolútne neuchvátil a je dosť malinký. Takže som veľmi zvedavá, ako to bude spolu fungovať a nebudem to už ďalej okecávať a poďme rovno na to, pretože ja som naozaj neskutočne zvedavá, ako to bude vyzerať. Dnes si dáme takúto čelenku, inak tieto čelenky, minule mi prišlo strašne veľa dotazov na čelenku, tak tieto čelenky mám z takého toho obchodu s bižutkou, ktorý je po obchode ako Bižu Brižica, to volá, tuším. Takže pokiaľ by ste zhaňali nejakú takúto krásnu kamienkovú čelenku, tak tam ich určite nájdete, ináč ale sú že masakrálne drahé, upozorňujem vás. Ale ja som si povedala, že nechcem tú takú typickú zošínu, akože ja mám jednu tú zlatú, ale chcela som niečo na tie líčenia také honosnejšie, povedzme, že. A myslím si, že toto je, že mega honosné. Dobre, a už poďme konečne na ten make-up. Jedná sa o Power Plush Makeup Longwear Foundation. Teda mal by byť dlhotrvácny. Hneď ako druhá zložka je Dimeticon, to znamená, že to je make-up na silikonovej báze. Ale na to, že je na silikonovej báze, je celkom dosť tekutý. Odtieň vyzerá skvelé, to ma teší, pretože objednávať online odtieň, nevieme ako to je. No a pleť mám klasicky pripravenú, mám tam skincare a SPF-ko. A tu mám poklad a tu mám poklad, takže som sa dala, ako si tento make-up s tým poradí, pretože som začala používať nové SPF-ko. A ja viem, že všetci tvrdia, že teda SPF-ko neucpáva pory. Ale ja teda mám tú skúsenosť, že áno, SPF-ko ucpáva pory. Niektoré. Nie všetky, ale niektoré určite. No, na to, že mám odtieň, že 4N, tak by som povedala, že tento make-up má veľmi výrazný žltý podtón. Akože veľmi výrazný by som povedala. Čo sa týka krycej schopnosti, tak je taká medium. By som povedala až také, že vyššie stredné krytie. A takto na prvé zapracovanie je ten make-up celkom príjemný. Páči sa mi ten finish, ale to parfumáciou mi pripomína Revolution. Nemôžem si pomôcť. Je to taká zvláštna parfumácia. Neviem, či sa mi páči. No takto. Ten make-up stojí. Ja nemám k dispozícii mobil, keď proste natáčam, lebo to mám ako zrkadlo, keďže takto sa nevidím. Myslím, že ten make-up stal do 40 eur, ale dúfam, že bude fakt dlhotrvácný, takže takto si môžete porovnať jeho kryciu schopnosť. Taká vyššia stredná, by som povedala inak. A
Akurát ten odtieň by mal byť teda neutrál a je výrazne žltý, by som povedala. Inak, čo sa týka šteca, tak akože takto vyzerá jak full coverage ten make-up. Ale... Alebo? A niekedy vám nestačí to polka tváre na to, aby ste to vyhodnotili, ale tak závisí. Vyzerá, že sa dá perfektne vrstviť ten make-up, takže asi závisí od preferencií, aké máte, ale ja tu mám pigmentový flak a ako tak pozerám, tak mi ho veľmi pekne schoval, takže by som povedala naozaj, že vyššie stredné krytie až plné krytie má ten make-up. No už ideme aj takto. OK, je to opozit k Make-up by Mario, by som povedala. Pretože ja si akože tak myslím, že oni všetci tento kardashianský klán spolu aj s týmito značkami, ako je Make-up by Mario, majú jednu fabriku. Pretože tie produkty sú také, že dosť podobné, alebo respektíve sú v takom veľmi podobnom vibe, by som povedala. A obzvlášť teda paletky, hej, pretože Kylie vyšla s matnou paletkou, Mario má matnú paletku, teraz už aj Kim Kardashian má matnú paletku a sú také dosť na prvý pohľad podobné. Inak dajte mi vedieť, či by ste chceli vidieť aj SKKN, teda dekoračku Kim Kardashian, pretože mňa tieto dekoračky fakt bavia, musím sa priznať, nie takto dopredu. A čo sa týka tohto make-upu, akože vyzerá fakt skvel. A mňa tieto kardashianske značky a Make-up by Mario fakt bavia, takže dajte mi vedieť, či by ste chceli vidieť aj Kim Kardashian dekoračku. Presuňme sa na korektor, mám ho v odtieni 3N. Ten som si inak bola vybrať v Douglas, lebo som proste chcela vidieť tie odtiene live a podľa toho som sa aj riadila v rámci toho make-upu. Takýto je teda odtieň 3N. Myslím si, že bude pre mňa tak akurát. A som neskutočne zvedavá aj na ten korektor a hlavne na ten štetec. Inak teraz, keď na seba pozerám, tak tu mi tiež niečo rastie a to som si doteraz nevšimla, takže ten make-up celkom aj zvýrazňuje štruktúru pleti. Páčil sa mi na taký prvý pohľad? No už uvidíme. Dobre, poďme na tento unikátny štetec, ktorý je takýto naozaj, že trojuholníkový. Som na ňo zvedavá. Inak, čo sa týka kvality tých štetcov, tak celkom ako to vyzerá dosť kvalitne. Takže predpokladám, že aj celkom dlho vydržia tie štetce. Bodaj by niekedy jeden stojí okolo 30 eur však, že neviem, či sa mi s týmto štetcom dobre pracuje. Ale hej, ja som to len nevidela dobre. Wow! Akože toto je dosť halúzny štetec. Ale tá konzistencia toho korektora je taká suchšia. Čiže ja si po tento korektor budem musieť dať lepší základ. Po tento korektor. Pretože mne tak... Vidíte to? Jak mi... To je hnus. Jak sa mi tam hromadí tá koža? Aha. To čo je? To sa mi nedeje. Teda všaká staranie sa má, aby sa mi to robilo. A teda Kardashianky tiež nie sú úplne že najmladšie všakže. Zatiaľ teda nie som unesená z tohto korektora. No, toto nie je pre suchú pleť. Ale že vôbec. To vyzerá hrozne na tej suchej pleti. What the hell? To vyzerá hrozne. Ja musím ešte toto tu presvetliť. Ale ako... dnes to bude asi bad make-up day. Tak na sebe pozerám. Taký jeden smutný make-up day to bude. Toto ma úplne fascinuje. Aha. Wow. Sahara pod očami, ešte som to nesetla. Ups. Upsík, čo to dnes bude?
práce. Joj, no, nie som nadšená zatiaľ. No nič, ja som si k tomu pripravila teda Maria, keďže nemám všetky produkty od Kylie. Beriem si krémový bronzer od Maria Soft Sculpt Transforming potení Medium. Idem to zachrániť aspoň týmto bronzerom, pretože ten je úžasný. S tým sa neskutočne dobre pracuje. Možno mi to vráti život do pleti. Aj keď vyzerá na tej kamere, že mám celkom slušný glow, tak napriek tomu mi dosť zvýrazňuje štruktúru ten make-up na pleti. A teda ja nemám nejakú extrémne že štruktúrovanú pleť. Takže tak nejaká akože viac štruktúrovaná pleť. On bude asi, že prudko neznášať, by som povedala. To mi len potvrdzuje teóriu, že Kardashianky nosí strašne veľa púdru. Pretože jedine púder vás asi zachráni. A ja som si dnes prichystala na to používanie Charlotte a dala som si sem aj Ibru, tak uvidíme. Pretože ja by som dala inak ruku do ohňa za to, že som mala aj púder od Kylie a neviem, asi som ho niekomu darovala, lebo nieká smysl. Ideme ešte na nožťok. Takže neviem. Poďme na licenku, keďže dnes nás čaká také, že rúžové líčenie, tak si vezmem túto licenku v otení Perfect Pink od Maria. Krémová licenka. No a dosť tam okúpem ten štitec. Nemám tú pudrovú licenku od Kylie, takže budem musieť dať túto výraznejšie, aby ju bolo po zapudrovaní vidieť. Marfuša! Hello, Marfuša! Ako to prehratiť s licenkou volume 1? Idem s make-upovým štecom. Trošku si to poupravím. Lepšie však. Dobre, skontrolujem si to teraz, či sa mi to pozlievalo. Dobre, výhoda je, že sa mi to nepozlievalo, ale už teraz sa mi nepáči, ako to vyzerá na pleti. Pekne sa mi to hrnie tuto do vrások. To som nečakala inak, že to už bude teraz takto vyzerať, ale hold. Beriem si teda Charlotte Tilbury. Už sa ani nesnažím to inak čistiť, lebo už to končí. A hovorím to v každom videu, ja viem. Ale tak uznajte sami. Takže poďme to zasetovať. Túto hrôzu. Životnú. Upozorňujem teda, že ja mám suchý typ pleti, takže podľa mňa, že na mladšiu pleť, zmiešanú, mastnú, normálnu, to bude super. Tento make-up bude sedieť Janke Hermovej, podľa mňa. Aj keď neviem podľa toho obsahu silikónov, že či do toho pôjde, ale ja myslím, že tento by sa práve mohol páčiť Janke, pretože nám sedia že vždy opačné make-upy, takže... Tak toto vyzerá zapudrované. Ja si predsa len zoberiem trošku tej Ibry, nech si pridám trochu života do toho umierania tu. Pretože potrebujem trochu glow, baby. No nič, musím sa dnes zmieriť s tým, že nebude dokonalé. Ako by som chcela. Beriem si bronzer zo starej kolekcie Kylie v otení 300 Toasty. Ten už ste u mňa videli niekoľkokrát, ale tak vám ho ešte aj ukážem. Toto je inak akože taký veľmi príjemný produkt podľa mňa od Kylie. Tak neurazí, nenatchne, ale má to chutné balenie, je to ružové, je to také babské. A čo mám ja veľmi rada napríklad, je skincare od Kylie, ale aj táto dekoračka bola v pohode, ale tento make-up ma zatiaľ s tým korektorom teda fakt nenadchol. Ale tieto produkty ako bronzer, inak aj licenky ona má, ale v Douglase sú tak vyblednuté tie pigmenty, že ja si neviem vybrať, že ktorú licenku si mám kúpiť, takže nejako sa tým licenkám akože celkom vyhýbam. A nie je to taký produkt, po ktorom by som úplne že bažila. Takže ja si doplním trošku tejto rúžovej krásky od Dior, ktorá bola neskutočne virálna minulý rok, ale keďže máme dnes také rúžové líčenie, tak si to podporíme. A inak ja som si tú licenku od Maria práve kupovala pod túto od Dior, aby som niečo mala, pretože ona je tak slabo hyaluronko pigmentovaná, že to je takmer, ako by ste si tam nič nedali, ako teraz je to vidieť, pretože je to navrstvené a je to pekné, tak to sa mi to páči, ale samostatne je to strašná nuda. Ale čo sa musí nechať a čo sa Kylie musí nechať sú tie highlightery. Pretože toto je úplne, že bim bim blesk 0,50 Cheers Darling, veľmi pekný highlighter. Beriem si Zojeva štetec.
Veľmi pekné. Také decentné, ale pekné. Dobre, obočie som si učesala, ale spravím si ho mimo kameru, pretože na obočko tu nič od Kylie nemám. Dobre, obočko máme spravené a poďme sa vrhnúť na oči. Mám tu takúto romantickú paletku od Kylie Cosmetics. Je to teda The Mauve Palette. Je to paletka takýchto krásnych ružových tónov. Pretože ja milujem tú bronz paletku od Kylie a povedala som si, že chcem vo svojom živote aj nejakú takú ružovú paletku. Keďže sa nám blíži ten Valentín, tak si spravíme aj nejaké také ružové líčeníčko. To viete, že proste... Toto si ma kúpilo, je to také trošku peach fuzz, trošku rúžové, akože toto sú krásne odtiene, ale tento oh she's cute, ako to je nádhera, ten potrebujem vo svojom živote. Inak, ak sa vám zdá, že mám trošičku ostejnované viečka, tak áno, mám z tej pilu z paletky, ktorou som sa líčila pred 2 dňami a normálne ešte stále mám proste trošku také narúžové lety a očné viečka z tých fialových tieňov, takže brutálne stejnuje tá paletka. Ideme sa vrhnúť na túto krásku. Ako prvý odtieň si berem tento, pozrite, práši ako hovado, ale je dobre pigmentovaná. Historický moment, dáme si dole fóliu. Dobre, beriem si odtieň 90s Babe, ktorý je taký veľmi pekný ash brown s hintom do rúžova. A nebudem dnes robiť žiadne vyrezané srdiečka ani nič také, ale normálne klasické rúžové líčenie. Pretože, čo ja viem, ja už moc nerobím také, že kreatívne líčenia. Ako ďalší odtieň beriem tento Better With Me. Everything is better with me. Ale to je aký pekný odtieň. Ale taký celkom teplý. OK, v tej panvičke. Nevyzeral taký teplý. Nevadí. Inak mám dneska tieto Sigma štetce a musím povedať, že dal som im ešte šancu a čím viac sa umývajú tie štetce, tak tým sú akože lepšie. Ale aj tak si myslím, že teda pomer cena výkon za to nestoja, ale tak nehovorím, že sa s nimi nedá naličiť, hej, to akože vôbec. Ale keď boli nové, tak boli horšie. A čím viac sa snažím ich používať, tak tým sú lepšie. Akoby to tak nejak sa zlepšovalo. Idem zase do blending brushu a beriem si ten istý odtieň, Bad With Me. Pretože tým, že tento taký teplý ten tieň, tak ten svetlý studený ohyb vyzerá divne. Takže si spravíme takto. Trošku zmenu. Trošku to tam pridáme. Povytiahneme do takej romantiky. A neviem, či chcem ešte stmavovať, ale tak asi idem. Beriem si teda takýto menší ešte štetec a tento najtmavší odtieň Burgundy Babe. A ten si dám sem úplne do toho vonkajšieho kutika. Si vytvarujem ten svoj zobáčik. No a teraz si zoberiem ten blending a trošku si to rozmažem. Jak s týmito palátkami sa tak dobre pracuje. Tieto palátky nikto nespomína a podľa mňa akože stoja za to. Pokiaľ máte rady také nude líčenia alebo takéto rúžové líčenia, tieto palátky od Kylie sú podľa mňa taká, že stavka na istotu, sú dostupné v Douglas, akože stoja nejakých tuším 45 eur, pokiaľ sa nemýlim. Ale ja neviem ako vy, ale ja som ešte v živote v Douglas nenakúpila bez zľavy. Hej, že vždycky je tam proste 20% zľava. Tedy sa tie paletky fakt oplatia a s tými paletkami proste nešliapnite vedľa. Tie paletky sú fakt super pigmentované, veľmi dobre sa s nimi pracuje, majú fakt veľmi pekné odtiene. Takže akože za mňa Kylie paletky sú úplne že nedocenené u nás. No a ja potrebujem ten odtieň Oh She's Cute. Takže ideme do neho. Alebo nepôjde to štetcom, ukáž.
Akože ide. Ale prstom to bude lepšie. No. Takže tak. Kylie paletky brutálne nedocenené. Tento odtieň. To je nádhera. Nádhera. Ako potrebuje toto komentár. To je tak pekné. To je tak pekné. Idem to pokaziť týmto odtieňom dopredu. Neviem, prečo si to myslím, že to pokazím, ale je to dosť možné. To je úplná nuda oproti tomu Oxys Cute, takže idem do toho Oxys Cute. Snažím sa ho rozriť trošku. O, dobré, to je lepšie. Takže takto, nech to máme. Jednoliaté celé. Ten odtieň je masakera. Ten odtieň je prekrásny. Nemôžem si pomôcť. Dobre, a idem ešte do vonkajšej časti s týmto odtieňom. Oh, you're welcome. Nice. Beriem si tento odtieň. Ten 90s babe. 90s vibe. Aha, sorry. A idem na spodnú líniu. Better with me. A dobre, sem dajme tento odtieň. Glowing Truth, ten je taký akože lepšie zlisovaný, že nič moc. Ale myslím si, že ten Oh She's Cute všetko kompenzuje, to je tak krásny odtieň, že ja som z neho úplne hotová. Takže nedocenená paletka Kylie, idem vám ešte spraviť swatche, pretože si myslím, že táto paletka si to zaslúži. Ono, ak ste niekedy sa snažili túto paletku si pozrieť v Douglas, tak ste si mohli všimnúť, že tie testery vyzerajú katastrofálne, takže preto som si povedala, že vám ju ukážem takto live. No a čo ja milujem od Kylie, je určite táto vec, Keybrow, to už ste mohli u mňa miliónkrát vidieť. A ja to naozaj milujem. Či už podobačie. Ako ja milujem rozjasnené obočie. A keďže tento trend sa nám vracia, tak sa z toho strašne teším. Alebo to môžete použiť aj do vnútorných kútikov, takto napríklad. Alebo na ten povestný bodíček na nožteku. Viem, že toto veľa zase nemá rado, že to vyzerá ako sopel, ale ja to milujem. Ďalšia topková vec. Kyliner. Zložená z jednotlivých štetiniek. Brutálna linka. Nie je to u mňa novinka, ja už som ju mala. Takže no, preto to iba tak akože okorejovo spomínam. Ale taktiež je to jeden z produktov, ktorý naozaj od Kylie milujem. Pozrite na to. To je krásna linka. Minulý rok vyšla Kylie aj s maskarou. Čo sa týkalo toho proma, tak to bol veľký des. Myslím si, že tá kampaň bola fakt zle spravená a je to škoda, pretože táto maskara si to fakt nezaslúžila, takú hroznú kampaň, pretože táto maskara je naozaj skvelá. Ja by som naozaj veľmi rada, robí veľmi pekné mihalnice a myslím si, že tým, ako pokašľali to promo, tak je to veľká škoda, pretože táto maskara je fakt skvelá. A niekedy sa tie produkty fakt tak zle odpromujú aj od samotných tvorcov, že je to potom taká škoda, že ten produkt za to fakt nemôže. A potom, keď človek povie, že ten produkt je fakt dobrý, tak ho majú ľudia za debila, ale ja tú maskaru mám fakt veľmi rada. A vôbec by som nemala problém si ju kúpiť znova, pretože robí naozaj veľmi pekné myhy. Toto je jedna vrstva, hej. Jasné, to by nebola Saša, aby si neodfrkla. No, takže maskara, veľmi pekný efekt za mňa. A taká finta fňa, keď máte takto rúžové očné tiene, tak tie oči dokážu pôsobiť tak unavenie alebo uplakanie. No a odporúčam vám zobrať si ceruzku. Ru si trošku asi ostruhám. A podkresliť si vnútornú linku, hornú.
aby pôsobila tak tmavšie, aby oddelila vlastne tú vašu dúhovku a zároveň aj bielko od toho rúžového očnotenia. Vidíte, že to oko pôsobí oveľa belšie ako to druhé, kde to nemáme. Ono by sa to v podstate malo robiť pri každom jednom líčení, ale pri tomto rúžovom je to naozaj také špecifické. A čo sa týka vnútornej vodnej linky, tak si môžete dať bežovú nejakú nude vnútornú vodnú linku, ale ja čo rada robím pri rúžových očných tieňoch je, že si dávam takúto zlatavú šampaň, ja mám konkrétne teda túto od Kiko Milano a tuto mám na to fakt, že najradšej. Je to lesklé, je to otvorené, je to prežiarené a mne sa to veľmi páči. Dobre, ostávajú nám už iba pery. Kylie vyšla s novými takýmito matnými rúžikmi. Ja už som tento skúšala. Mám ho v takomto krásnom nude odtieni. Je to odtieň 613 If Looks Could Kill. A mohla som si k tomuto zobrať, áno, nejaký rúžovejší, lenže tento som si nekupovala so zámerom, že budem akože ho implementovať do tohto videa, ale keď už ho mám, tak si ho dáme dnes. Je to naozaj veľmi pekná nudka. Vyskúšam si k tomu dať aj túto Kylie kontúrku v odtieni 701 Exposed, ale nie, či nebude moc teplá k tomu. Inak, čo sa týka kontúriek, tak ja si myslím, že akože naozaj vieme zohnať aj veľmi dobré, veľmi lacné kontúrky. Ale tieto od Kylie sú niečím také naozaj veľmi príjemné, že sú také akoby gelové, veľmi pekne pigmentované, takže ich mám naozaj veľmi rada. No a poďme na rúžik. Je troška taký chladnejší ako tá kontúrka, ale asi mi to až tak neprekáže. Toto je naozaj veľmi pekný odtieň, už som ho mala vlastne v jednom reelsku na Instagrame, už ste ho mohli tam vidieť. No a toto je hotové líčenie, teda z Kylie Cosmetics, najmä novinkami a aj starinkami, ale ktoré pribudli v mojej kolekcii, alebo aj tie, ktoré som samozrejme už vo svojej kolekcii mala. No a my si klasicky dáme testovačku, ako inak teraz, keď už som bola, lebo odbehla som si pre dceru medzičasom, pretože má angličtinu s Bibou inak. Takže odbehla som si pre dceru a musím povedať, že ten make-up, keď si sadol, ako nevyzerá zle. Takto, keď sa na seba komplexne pozerám, tak to vyzerá fakt veľmi dobre. Ale keď sa už pozriem na túto partiu, tak akože nepáči sa mi to až tak. Zdá sa mi, že mi tak zvýrazňuje tú textúru v okolí pier a to proste, ja nemám takú textúru okolo tých pier, takže skôr by som povedala, že ten make-up a korektor sú vhodnejšie pre takú, že zmiešanú až masnú pleť. Pre suchu to moc nie je. Možno s nejakým dobrým podkladom určite to otestujem a opäť vám dám v nejakom tom záverečnom vlastne videu mesiaca nejaké také info ohľadom toho, že či to vyšlo alebo nie. No dnes to máme takto, takže dnes si to otestujeme takto. Potrieme si to klasika po tých 8 hodinách. Som sa mohla aj učesať, nie? No ako hovorím, z tej diaľky to vyzerá fakt dokonale, ale z toho blízka to nie je úplne, že make-up, ktorý by som chcela nosiť každý deň. To vyzerám ako nahá. No a ja to už nebudem zdržovať, pretože záverečné hodnotenie a takisto aj check-in po 8 hodinách vás čaká práve teraz. Akože teraz bez randy. Toto čo je? Ja keby som nemala suchú pleť, tak je iný make-up, už ani nechcem. Inak toto, čo mám na perách, je Catrice Shine Bomb, pretože som bola akurát v DM-ke a akurát to tam naskladnili a ja som to tam jednoducho nemohla nechať, pretože na tento produkt som sa strašne tešila. No ale každopádne, poďme sa venovať tomu, čo sme dnes testovali, pretože toto je čo? Toto je normálne, že magic. Akože ja vyzerám, ako by som si to dala pred pol hodinou. Ani nie. Ja som medzi tým uvarila obed, jedla som, bola som pre deti, bola som v obchode, v pekárni, v DM-ke natočiť nejaké novinky. Potom som strihala video, otočila som ja neviem koľko pračiek, hej, takže normálne, že ubehol mi deň, ale ja som sa za celý čas nepozerala vôbec do zrkadla. Až teraz. Ja normálne nechápem. Ja vyzerám, ako by som si ten make-up dala pred pol hodinou.
keby som nemala takto sťahujúci pocit na tej pleti, tak akože ja už iný make-up ani nechcem. Akože fakt nechápem, ako je to možné. Ako mi mohol takto sadnúť ten make-up. Ja odpadávam, ako dovidenia. Tiene sú krásne. Pery mám iné, hej, lebo proste som mala krémový rúž. A chcela som otestovať tento rúž. Inak je to teda odtieň 0,60 Pinky Promise. Odpadla som. Akože vyskúšam to s nejakou brutálne hydratačnou bázou, pretože túto úplne mám pocit, ako by mi niekto normálne, že takto zvieral pleť. Ale ten efekt je nádherný. Tak teraz sa baba rozhodni, čo od života chceš. Či chceš dokonalý make-up alebo komfort na pleti. Ja by som chcela, že všetko takto spolu dokopy. Ale evidentne to nejde. Ale ja som regulárne unesená. Nemám čo viac k tomu dodať. Tu pri nose môžete vidieť, že teda je naozaj dehydratačný. Dehydrujúci, pretože zvýrazňuje suché miesta, ale to nemení nič na tom, že takto som nikdy po 8 hodinách nevyzerala. Ešte myslím, že ten Profusion Flawless takto skvele vyzeral, ale normálne, že toto nemávam len tak. Lieskam Kylie. No a mne už neostáva nič iné, iba sa vám poďakovať za váš čas, že ste tu so mnou boli. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky odbery, komentáre či lajky. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Čaute. A určite mi dole do komentára napíšte, či chcete testovačku aj dekoračky od Kim Kardashian.